Zdravím všetkých, ktorí sa je toto jedno. Moje meno je Spajky a dneska vás tu vítam pri hre s názvom, jak sa to volá, agare.io, čož je onlineová hra, ktorú všetci určite poznáte. Natáčali ju Gogo, House a ja som to spoznal iba kvôli tomu, lebo natáča to iba Pedro's Game, no nie že iba, ale natáča to aj Pedro's Game, aj House a od nich som to keby zistil, zahral som si to a celkom ma to bavilo. Takže tak, dáme si meno. Tak, dáme Play a Quest, neviem prečo, tak je, no ale dobre. Takže máte tu za úlohu zbierať takéto malé guličky, s ktorým sa potom zväčšujete a môžete jesť ostatné bunky, alebo čo to je. Dajme tomu, že to sú bunky, proste, že jete takéto maličké NPCčka, dá sa povedať, kúsky z buniek a tak. A potom sa vlastne vylevlujete, alebo zväčšíte, keď budete toto jesť. Môžete jesť samozrejme aj týchto parchantov malých, aj veľkých. Takže tak. Tam vidím nejakého Rusa, tak toho musíme zjesť. Ale nie, nezjeme ho. Možno, keď ho dohnáme, samozrejme. Títo parchanti sú tu stále. Dobre, sme späť. Takže títo parchanti vás môžu hocikedy zjesť, keď sa rozdelia. Vlastne môžete sa tu rozdeliť, môžete niekoho, keď máte kamaráta, môžete toto urobiť. Nie, počkať. Proste môžete mu darovať niečo zo svojho tohto podielu, zo svojho tela vlastne. A tým vlastne mu dodáte akéby väčšiu ako toto. Väčšiu. Proste bude väčší. A takto môžete ako tímovať. Takže myslím, že je to celkom dobrá hra. Aj keď vyzerá to na prvý pohľad, že je to zlá hra, že nič iné nerobíte, iba chodíte myškou a tak. Ale tu bol bod. Takže, ale keď to budete ešte dlhšie hrať, tak vás to dosť bude baviť, lebo to je taká závislačina a keď si to nezahráte, ale budete na to takto pozerať, ako na let's play, tak sa vám to možno nebude ako baviť. Ale keď si to zahráte, tak vás to bude baviť 100%. Pretože ja som si to pozeral, ja som myslel, že to je prvé debilina. Potom keď som si to zahral ešte nejakých takých pár minút, tak ma to keby dosť začalo baviť. Samozrejme môžete to hrať aj s kamarátmi. Vlastne vy si založíte akéby rúmku alebo niečo také, vy to pošlete svojmu kamarátovi a ten vlastne toto a ten prepáčte, som asi buchol do mikrofónu, asi ste počuli zahučanie alebo niečo také. Takže proste je to dobrá hra. Ako nie je to zase taká silná hra, hej, a taká. Ty vole, čo mi nejde sa rozdeliť? neviem. No dobre, to je jedno. Nejaký sa to volá hej, ty vole. Neviem, kto to je. No tak čo? Ja som Spajky. A ja ťa zjem. Ty vole, tu je taký obrovský rúžový. Keď nie je zase taký obrovský. Ty vole, troll, taký troll. Ty vole, nie, utekaj. Dobre, takže videli ste akciu, ako sa rozdeľuje. Ja to samozrejme neviem. Ale možno by som to zahral aj s nejakými kamarátmi. Sice im nepoviem, že to budem natáčať, ale takže poď si zahrať a možno z toho natáčime aj nejaký záznam. Len tak tajne, veď viete ako. Takže tak.
Prečo ho nemôžem zjesť? Prečo ho nemôžem... Parek, ja chcem parek. On je dobrý, ten parek. Kvôli tomuto sa nebudem rozdielovať. Radšej. Nice! Nice, ďakujem. Neviem, kto to je, ale ďakujem. Oh. Oh, daj celé. Tým. Ja ti tu hodím, no. Ďakujem. Ja tu máš aj ty. Asi by som nemal takto tímovať, že? To je jedno. Také fajnové týmy tu mám. Poď, prosím. Prosím, zjedz ho! To ryčí. Zjedz ho. Áno, poď sem, áno. Je papa, ty vole. To čo je za meno? Fritky. To čo je za meno? No tak, prosím. Ne. Pomoc. Ne, pomoc. OK. Toto nejeme zatiaľ, lebo fuj, lebo nás to rozdelí. Až keď budeme taký, viete, veľký, ty vole, ne, pomoc. Ale, rýchlo, utekaj, rýchlo, utekaj. Áno, spoj sa. Tam máte vy debili. Hello, it's me. WTF, prečo ho nejde zjesť? Ty vole, ten fritky je taký malý na to. Aha, on je rozdelený. Ja utekam. Čau. Nie. I hate teams. Dobre, to je pekné, že nenávidíš týmy a ja nemám rád týmy. Nie, prosím. Nejedz ma. Čo som ti urobil? No tak. Ne! Debil! Ty vole. Retard. Mesiac. Dobre, takže sme späť. Máme tu takéto krásne meno. Má tam byť ešte plus eat me, ale to nie je jedno. Ty vole, to čo je Edo? A ináč, to je meno, alebo to je iba skin taký? Bo ja som myslel, že to je Edo, ako urobil si vlastný skin a ostatní to vidia, aj keď asi nie. Poď, ja ťa zjem, keď sa svedčím, Poď. Ježišmaria. Dobre. Tlube. Buzerant! To dám. Ja si verím. Chlapci, ja to dám. Bože, ebola, na srdci ebola. Nenavidím ťa, choď preč. Ďakujem. Plus, ja som Spajky. Veď ty si ma itoval. Či ne, ty si ma healoval, please. Daj mi tu jedno. Plus eat. Ty vole. Ne. On už není môj kamarát. Ty vole, to čo? Erd. Idem zjesť zem. Tak nezjem. Ho nedohnám. No čo ty, Rekt? Ty si ma žral furt? Hej? Puzraňť.
Stravca Erik. Neviem, čo to znamená, ale bude to asi dačo po polsky, alebo po neviem akom. Ty vole, kukul pl. Poľak posraný. Nenávidím Poľakov. Satanist. On ide po mne. Nie! Asi som toto it nemal dávať. Ja som obklúčený, chlapci. Aha, Angličan. Ale kvôli nemu sa rozdielať Japan. Chlapci. No tak. Arab? Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takže, dúfam, že sa vám tento prvý diel z tejto hry páčil. Prvé kolo sa nám darilo, to sme mali skoro 1000. Ale druhé kolo to už bolo horšie dačo. No to je jedno. Takže uvidíme si pri ďalšom videu, takže čaute.